Dobre, spustil sa. Dobrý deň, dámy a pánovi. Daj odber a budeš... Dneska si idem zareagovať na môj nové video. Husle som tak nenávidel. To video sa volá. A nezabudnite dať like a odber. A ideme na to. Budeš mať na 5 rokov šťastie. Akože myslím to vážne, čakám. OK, díky. Písal sa cca rok 2005 a môj ocino prišiel domov s kartónovým balíkom, kde bolo kopu starých zaprášených vecí. Ociť, to je čo, prosím ťa? Jo, Samuel, vieš čo, práve som prišiel od tvojej babky, pratala svoj sklad a našla tam pár mojich vecí. Napríklad pozeraj na toto, moje futbalové triko z roku 83. To sú spomienky. A jo, každopádne ja mám svoje triká mikiny na moonomerch.sk, kde sme momentálne pridali mega super náramky. Hore máte kartu, kliknite na ňu a kúpte si môj merch, díky. Ďalej tu máme moju známkovú zbierku, som ich mal najviac v triede, to si mal vidieť, jak po mne išli ženy. Ďalej tam našla starú leteckú... Jo, len mi vymenuj celý list toho, čo si dostal v tej krabici. Rokov a taktiež plagát Kim Wilde. Čo čumíš? OK, áno, fajn, bolo to dobré, je tu fajn, OK, idem si kresliť čus. Hneď na to, ako sa ocino zobul, išiel hneď všetko z tej krabice triediť. A práve vtedy, keď išiel večerníček, musel na tamtú policu hore nad telkou vykladať všetky veci. Oci, pozerám večerníček. Tak dnes sa asi výnimočne budeš pozerať na moju prdel. Ale, oci. Hipity hopity. Chod spaty, primitív krpaty. No vážne, Na druhý deň hneď potom, ako som sa zobudil, na mňa z tých polic čiali veci, ktoré si ocino vyťahol z krabice. A pravde povediac, bol to celkom scary. Meďa. Reklama! Ako to preskakuje tak? Jo, aha, to je ocino plišový Meďa. Znova tu urobil bordel. Počkaj, čo? Wait, tam tá polica bola furt prázdna. Čo tam hore je do frasa? Ako jasné, ocino tu priniesol nové veci, ale tamtá vec sa trochu líši od tých všetkých ostatných. Ako je tamtá vec je oveľa väčšia ako tie všetky ostatné, čo tu priniesol. Potreboval by som nejako zistiť, čo tam je. Ale ako? Mami, prosím, daj tú vec dole. Wow, ono to fungovalo. Tak, teraz mám dve možnosti. Buď tam bude gitara, alebo husle. Tie husle sú menej pravdepodobne do frasa. Kto by tu hral na husle? 3, 2, 1, bum. Wow. Oci, skade tu máme doma husle? No, 20 rokov dozadu som hral na nich, no. Mami, ešte učíš na základnej umeleckej škole v našom meste? A mamina na to, že nie, odišla som pár rokov dozadu. A ja taký, že no, ja by som chcel skúsiť hranie na husle. Čo? Akože mňa niekedy napadlo, že ako by si mohol vyzerať dobre ako huslista. Znie to celkom fajn. No... Ale, OK, aj tak, musíš mať najprv ukončenú teoretickú hudobnú výchovu, takzvanú prípravku, ktorá trvá asi tak rok, si toho vedomý. OK, pohodka, jaký problém? Musí to byť určite dosť veľká strana. Detičky, aká je táto nota? Celá. Detičky, a aká je táto nota? Polová. Po roku absolvovania teoretickej časti môžeš konečne pristúpiť k výberu hudobného nástroja. Chvála Bohu. Môj život sa dajme tomu tak trochu zmenil. Mohol som konečne robiť niečo, čo ma veľmi zaujímalo, ale asi len na dosť krátky čas. Ale k tomu sa ešte dostaneme. Začal som chodiť na husle. A pre tých, čo nevedia, jak sa vlastne hrá na husle. Takže bum, máte husle a máte slák. Alebo po česky šmita. Na ústach sú struny, po ktorých keď prejdete sláčikom, no tak vytvárajú zvuk. Wow, takých strún sú na ústach 4. Ale tieto 4 tóny sú veľmi málo na to, aby sa na huslách dala zahrať nejaká melódia. Takže musím ďalšie tóny vytvárať tým, že na strunu priložím prst. Problém je ale v tom, že aby ten tón bol čistý, musím ten prst trafiť presne na to miesto, kde to sedí. Na milimetrovú presnosť. Nie ako na gitare, že tam máte čiarky a podľa toho viete, že kde dať prst. Na huslách, keď dáte ten prst o trochu nižšie, tak tón je falošný ako svíňa. A teraz si predstavte, keď máte zahrať niekoľko tónov za sekundu. No vidíte, nie je to easy. Napríklad na klavíri, keď stlačíte klavesu,
Zahrávam čistý tón, ale na husliach musíte vedieť, že aký tón idete zahrať a potom ten tón musíte ešte nájsť. A už nehovoriac o tom, že ako si musíte zvyknúť na to, aby ste držali husle hore, pretože to je vážne kondička k dielo. A to som vám nepovedal ani 10% z toho všetko je, čo husle obklopuje. Preto sú husle aj najťažší a najkomplikovanejší hudobný nástroj. A vážne trafiť sa na slepé miesto na to, aby ste hodili čistý tón, vážne zatrvá roky praktizovania. Ale v prvom ročníku myslíte si, že to počujete? Ja som si to aj užíval, zatiaľ čo moji rodičia asi nie. Tak som si teda hral a nakoniec som mal za sebou prvý rok hrania na husle. Moji rodičia, ktorí už mali do tej doby asi titanové uši z mojho falošného hrania, mi oznámili, že Vám už ste dali like odber. bude mať koncert. A som si povedal, že yes! Vám ste už dali like a odber. Tak môžeme ísť ďalej, dobre? Yes, konečne niekde, kde môžem hrať pred ľuďmi. Takže teda na konci prvého ročníka na husliach som mal koncert, ktorý bol ale bezo mňa, pretože som mal angínu. Ale na druhý rok som to skúsil znova a už som tam bol. Takto som tam hral. Čumte na moje háro. Dostal som aj superový potlesk, ale podľa môjho výrazu viete, kde mi to bolo. To, že ako som tam hral, nemusíte ani počuť, pretože by ste zaspali. Skoro ako ja na koncerte. Veľmi si na to nepamätám, ale hej, ak ma museli obdivovať ženy. Možno tak akurát klaviristka, čo ma sprevádzala. Alebo môj huslový učiteľ, ktorý každopádne učil husle na tej škole tak dlho, že mal na konte Mozartov úspech. Môj učiteľ bol najviac obdivovaný pedagóg na celej škole, ktorý cez svoj život získal viac ocenení ako Stay dostal fajku od YouTube algoritmu. Bol to objektívny huslista klasickej hudby, ktorý na moderný svet ani len nevkročil. A popravde nečudujem sa mu, pokiaľ celý život prežijete v komunizme a vyrastáte so starou klasikou, nie je divu, že ste na to sústredení. Ten učiteľ mal ale obdiv. Učiteľov a celkovo aj husle som extrémne seriózne nebral. Pán učiteľ, idú dve stihačky a jedna zakopla o predĺžovačku. Ježiši Kriste, toho kida budem učiť, hej. Zdalo sa mi, že tá hudobná škola sa ešte furt preberala z toho postsocialistického režimu. A zdalo sa mi, že každý žiak tam chodil úplne bez života. S nastavením plniť si svoje povinnosti na 100%. Ale bacha, je rozdiel povinnosť a záľuba. A to je práve to, že keď už som začínal mať tak 8, 9, 10, 11 rokov a pomaly ale isto mi začínala puberta, husle ma už pomaly ale isto prestávali baviť a začínalo to byť skôr ako mojou povinnosťou. Prečo by si mal prestať chodiť na husle, keď už tam chodíš niečo ze 4 roky? Nie je to tak trochu strata času, však už to dokonč. Ešte 5 rokov sa dá vydržať, nie? Ľudia ani si nevedia predstaviť, aký som bol zúfalý. Tým, že som mal vtedy koľko? 11, 12 som s tým nevedel urobiť nič. Pretože rodičia mi hneď v tom zatrhli. Nie, neodhlasíme ťa z husly, proste budeš hrať. Znie to ako keby som zachytil do vlastnej pasce. Takže som nemal na výber. Utorky a štvrtky som chodil na husle, stredy som chodil na orchestrálnu hru a v piatok som stále chodil na hudobnú teóriu, ktorá väčšinou bola o 5. večer, takže piatok som mal celý v prdeli. Potom som mal dokonca obdobie, kde ma začal baviť klavír, takže som pondelky chodil dokonca aj na klavír asi ďalšie 3 roky. Za tým, že čo sa moji spolužiaci vonku bicykľovali, ja som na nich z okna pozeral, ako som hral v tej škole na husliach. Ani si neviete predstaviť, jak ma to nebavilo. Mňa ako puberťaka začali baviť oveľa inšie veci. Ja neviem, hry, proste hej, ženy. A teraz si predstavte, že som mal 11, 12 a som musel hrať klasické blbosti na husliach, ktoré nezaujímali v podstate Lepší by bol parkour než husle. Parkour je lepší. v môjom veku. Ešte sa mi dokonca zdalo, že to, že som hral na husle, bolo pre mňa ako hanba. Proste celé zlé. Nemám na to dobré spomienky, ľudia, vážne úprimne. Ale zároveň som mal na husle veľký talent a patril som medzi najlepších huslistov na škole. V tom sa stalo to, že prišiel na našu školu nový pán učiteľ. Mladý, ja neviem, 23 ročný. A ten môj starý klasický učiteľ si konečne mohol vydýchnuť, že sa ma môže zbaviť a tak ma poslal ku tomu novému. A ten nový, ako čo vám poviem, bol mladý, takže mal úplne iný prístup a vo veľa veciach mi to aj vyhovovalo. A dokonca mi už konečne povolil hrať niečo modernejšie, pretože dookola hrať klasiku, to by preplo asi každému. V tomto čase som hral na huslech asi nejaký 6. 7. rok. U tohto učiteľa som hral asi ďalšie 2 roky a tak mi povedal, že hej Samuel, hra celkom fajn, si dobrý huslista, nechceš skúsiť nejakého lepšieho pedagóga? Bolo by dobre, keby som si namiesto teba zobral nejakých menších huslistov, čo im to tak nejde, a tebe odporúčam, aby sa ti venoval nejaký skúsenejší učiteľ. Takže to nakoniec dopadlo tak, že som prišiel ešte ku jednej dosť dobrej učiteľke na tej škole, ktorá bola asi na tom tak skillovo dobre na husliach ako môj úplne prvý učiteľ, ten klasický. A bolo to celkom fajn, lebo cez tú učiteľku sa mi tuším podarilo ísť aj do Talianska na zájazd. A bolo to celkom fasa. A najlepšie na tom bolo, že už mi trebalo iba 2 roky hrania na husliach a už som ich mal dokončené. Hačik ale bol v tom, že som nenastúpil na husle vtedy, keď som mal 5 rokov, ale vtedy, keď som mal 6 rokov. To znamenalo, že mi zle vychádzali roky aj dokonca na husliach. Za normálnych okolností som mal dokončiť husle v 9. ročníku na základke, ale
ale tým, že som bol jeden rok pozadu, tak by som ich mal dokončiť za prvý ročník na strednej, čo bolo nemysliteľné, lebo moja stredná škola bola 50 km od môjho rodného mesta. Každopádne hej, husle ma furt nebavili. Takže som sa ja s mojimi rodičmi opýtal učiteľky, či by sa nedalo do toho posledného roka, kde som bol deviatak na základke, natrepať 2 husľové ročníky. Nechajte ma premýšľať. Nejde to. OK, čus. Takže som odišiel zo školy a išiel som si ročník dokončiť do vedľajšieho mesta, kde už to išlo. Ďakujem, Lipany. Išiel som dole do budovy a tam bol brutálny učiteľ. Počúvaj ma. Ten učiteľ bol zároveň fotograf a jakmile som prišiel do triedy, no nazdar. Teba budem učiť, hej. Tak sa mi pozri do očí a počúvaj ma. Jedenkrát mi neprídeš na hodinu a budeš mŕtvy. Budem postupovať rovnako ako Duolingo. Jo, a čo sa týka huslí ako samotných, jo, tam sa zboľa hrá. Počúvaj ma, ja som hral. Hral som celú hodinu a on si upravoval fotky na noťase. Pán učiteľ, tomu nechápem, poďte mi to prosím vás vysvetliť. No pozeraj, tu máš notu G1 a je to legato na D2. A potom tam hodíš flažolet. Jaký problém? Skús to znova, zahraj to 10 krát a môžeš ísť domov. OK. Tým, že môj pán učiteľ huslí bol fotograf a mňa zaujímala fotografia a všetko s videom, však vtedy som aj YouTube mal som niečo cez 30 000 odberateľov. Tak som hral a vážne jedným očkom, teda 2 očkami som pozeral, že ako upravuje fotky. Proste skoro vôbec ma neučil, ale zároveň učil. Ja neviem, jak to robil. OK, blížil sa koniec môjho absolventského roka na husliach, kde už som konečne mal tú pohodu, že wow, už to celé skončím a už husle úplne opadnú môjho života, ma to nebaví. Fuj, let's get out of here. A učiteľ sa rozhodol, že keďže som bol ešte furt taký, že dobrý v husliach, tak sa rozhodol, že ma pošle na celoškolskú súťaž. V rovnaký deň mi ale mal dojsť nový počítač, na ktorom som každopádne natáčal naháňaciu hodinu. Takže som logicky nebol z toho skoro vôbec nadšený, hej. Prišiel som tam, ani neviem ako som tú súťaž dal, proste len som tam zahral, čo trebalo. A ani sa mi nechcelo čakať na vyhodnotenie, proste som bežal domov. Prišiel som domov, počítač nikde, do frasa. A v tom ocinovi zazvonil telefon. Slovensko. Ak vás neprekvapí jazda na svahoch, A vyhral prvé miesto. Dobrý deň, prosím vás, Vasín dneska vyhral prvé miesto a nie je tu. Vedeli by ste mi ho prosím vás poslať, aby si prišiel po ceny? Počkajte, čo? Takže týmto názherným zázrakom som v podstate ukončil svoje 10-ročné hudobné vzdelanie, ktoré mi 10 rokov vrátane mojej puberty už lezli na nervy, ale keď sa na to pozriem teraz, za 4 roky, keď už som dospelý, v podstate husle mi neuveriteľne pomohli vo veľa veciach v mojom živote. Potom som si uvedomil, že to nebolo len o tom, že hrám na husle. Išlo tu o benefity, ktoré prišli s tým, že som hral na husle. Napríklad získal som zručnosti v tom, že som vedel v dobrý moment do filmu, akéhokoľvek filmu, čo som natočil z Minecraftu, vložiť hudbu, presne tak, aby vytvorila atmosféru. Neuveriteľne mi zlepšila predstavivosť, kreativitu, moje nápady a tak ďalej. Husle ma naučili rytmike, ktoré mi neskutočne teraz pomáhajú pri strihu. Automaticky s tým, že som vedel hrať na husle, tak som sa na gitaru naučil za 1 týždeň, lebo je to skoro to isté. A už celkovo husle ma veľmi naučili trénovať moju zodpovednosť a moju trpezlivosť. A som hlavne veľmi rád, že som husle dokončil zodpovedne, ako sa to má. Takže ľudia, keď na toto video pozeráte a momentálne chodíte na nejaký hudobný nástroj, ktorý vás nebaví, verte tomu, nebavilo to ani mňa. Odkedy čo som skončil, no tak som husle v podstate nevyťahol. Po 4 rokoch som husle vyťahol len kvôli PVHU videu. A teraz kvôli tomuto videu, aby som nahral zvukové efekty. Ale keď budete vo vyššom veku, no tak začnete si všímať benefity, ktoré vám hra na hudobnom nástroji priniesla. Hlavne keď sa budete venovať niečomu kreatívnemu. Ale naopak, keď vás to baví, keď hrajete to, čo chcete, a keď máte súprových učiteľov, máte brutálne šťastie. A držím vám v tom palce. Určite aj vy, keď hrajete na nejaký hudobný nástroj, napíšte svoje pocity alebo svoj príbeh dole do komentárov. Ja dúfam, že sa vám moja animácia páčila a keď ma chcete dotiahnuť do 500 000, dajte teraz odber, pretože pre vás to je jeden klik, ktorý mi neuveriteľne pomôže. A vy mi dajte odber a like, dobre? Ideme ešte ďalej. Na touto animáciou som strávil od rána do večera asi týždeň, takže skúste hodiť nejaký like alebo komentár. Ďakujem vám ešte raz všetkým. Vy napíšte komentáre, ako chcete ďalšiu animáciu, dobre? A budem sa tešiť ďalšie videa. Zatiaľ čus! Tak, toto je koniec tejto animácie, tak zatiaľ ahojte!